Čaute ľudia, dneska máme ďalšie video, ideme špevať zase Kerryho sestry, že sa nám nehudia. Tu je Kerry. Tu som ja. No ukážem vám jeho ruku, daj si tam ruku, kamo. WTF. To je vás taký blíž. Ne, asi neviem. No tak ruku. Vidíte ich dobre. Je ich videa uvidíte na minulom popise aj na tom teraz, čo bude na tomto videjku. Tak si keď tak kúknite a dajte im odber, takisto Kerrymu aj mne prosím, keby ste boli dobrí. A za chvíľu sa vám ozvem. OK, už sú tu. To som tak sa naštval. Pozor, ja som ti skoro natočil. Čakaj, aby nás nevideli po cene. Kamo, počkaj, oni sú už na ďalšej. Ja sa skovám. Áno. Sú tam. Ideme do bunkru, čo to je? Je to sa mnou Kerry, jak som hovoril. A tam je prvým ako vidieť. OK, ľudia. Počkaj, oni sem. Kamo, oni tu sem. Kamo, oni idú sem. Kam idú? Oni idú tam. Počkaj, pozor. Dajte hej na tohoto typka, prosím, lebo kvôli nemu nás skoro... Jeho babka sa... Kamo, oni ušli sem, tam je nejaký typek, ktorý prezradil nás, no. Som to malo stopol. Hrajú sa tam? Sa tam s ním vyprávajú? O nie! Neviem, či nemajú náhodou aj Kerryho sestry. Neviem, či náhodou nemajú hento potušenie, že ich sledujeme, bo nás prezradil skoro. Hej, ty si povedal niekedy svoje meno vlastne, aby som ti hovoril menom. Lebo je to na mojom je to na mojom šorte, ak si napísal do komentárov, tak sa tam pozrite. Áno. Dajte odber aj Dominikovým sestram, a ja som to teraz povedal. Kerrymu aj mne, prosím. Ja sa volám Dominik, moja mladšia sestra. No, moja staršia sestra sa volá... Je mladší, ale nie starší, od tej druhej. Tak mladšia sa volá Laura a moja... Staršia sestra, ale mladšia od teba je Lena. Ja jej hovorím Lena a Pina. Ja jej hovorím Lena, lebo... OK, dúfam, že to teda bude počuť v tom videu, keď sa na to pozrie, dúfam, že je. Napíšte keď tak do komentárov, keď budú zapnuté, že či chcete pokračovanie, a keď tak dáte 50 lajkov aspoň na toto video, keď chcete pokračovanie, alebo niečo také podobné s Kerryho sestrami, alebo s Kerrym. A neviem, poďme im povedať, že sme ich špihovali. Nie, nepovedme. Až na ďalšom videu. No, a čak si kúknú tvoj kanál. A čak, no, to budeme v riti. Ale dobrý nápad. Ja som ťa... Neviem, teraz si sa ťa dali. Nenatočil. Ale dal som ti len pusu. Teda natočil som ti pusu. Sonát. Nemal by som ťa natočiť. Sonát, keď tak napíšte, ja si to pozriem, tak možno. Ja nepozerám na svoje videá, len short. Ja neviem, či nebudeme robiť len short. Ale hen tam bol, tuším, jeden like už na prvom dieli, keď tak vás zaujíma tento, tak sa pozrite aj na ten druhý. Koľko to bol zhľadnutí vlastne? Neviem, potom sa pozrieme. Snáď bude čo najviac. Keď bude tam aspoň jedno z toho najpopulárnejšie, alebo aspoň tretie, druhé najpopulárnejšie z môjho kanála, z videí, tak natočím ďalší diel, aj s Kerry možno. Budeme špevovať Lucky Knedlu. Vlastne ten není odhalený, tak nemôžeme.
Keď sa odhalí. To bude Keď to asi to bude aj keby má trilión. Aby hovoril, že už skončí YouTube. No to je tiež pravda, no. Lebo tak mu dáte odber a možno, keď ho máte rádi, tak možno neprestane, keď mu dáte odber a nemáte u neho. Lebo fakt mu ten minus odberateľa. Mal okolo 30 a možno má 29 a ja som mu dala len odber na dedovom počítači. Ale co mu dal aj predtým, tuším. Alebo to bola doma. Ale pozor. Neskročíme už video? Tak keď vás to bavilo, dajte like, odber a teraz odhalím Kerryho. A čaute.